pred víkendom ešte krátke správy v slovenskom jazyku, nech sa páči. Prezident Alexander Vučić dnes prijal ministra zahraničných vecí Grécka Nikolasa Dendiasa, s ktorým rokoval o bilaterálnych vzťahoch, regionálnej a multilaterálnej spolupráci, o eurointegrácii, aktuálnej energetickej kríze a dotkli sa aj témy Ukrajiny. Vučić zhodnotil, že spolupráca Srbska s Gréckom sa zakladá na pevnom priateľstve, historickej spätosti a solidarite. Poďakoval Grécku za podporu vo viacerých smeroch. S gréckym ministrom zahraničia sa stretol aj minister zahraničia Srbska Nikola Selaković a okrem iného vyzdvihol, že obe krajiny aj naďalej budú sa podporovať v kľúčových otázkach štátneho aj národného záujmu. Premiérka Anna Brnabičová sa dnes stretla so zástupcami odborov a zamestnancov Fiatu, ktorí od tohto stretnutia očakávali výrazný pokrok. Zatiaľ sa dohodli na tom, že najbližšie 4 dni zamestnanci Fiatu nebudú protestovať a za ten čas sa zodpovední budú snažiť prísť k spoločnej dohode. Ak k nej nedôjde, od stredy budú nové protesty, povedal jeden z predstaviteľov odborového zväzu zamestnancov Fiatu Zoran Mirkovič. Zopakoval, že zamestnanci si žiadajú, aby odchod pracovníkov z Fiatu bol iba na dobrovoľnej báze. Najbližších 7 dní bude v Srbsku cena za liter benzínu BMB 193 dinárov a diesel bude stáť 206 dinárov za liter, zverejnilo ministerstvo obchodu. Oproti cenám z minulého týždňa benzín zdražil o 8 dinárov za liter a diesel o 2,5 dinára. V staropazovskej obci sa aktuálne realizuje najväčšia investícia v histórii tejto lokálnej samosprávy. Prvá etapa prác na rekonštrukcii cesty zo Starej Pazovy do centra Vojky je takmer hotová. Práce začali koncom marca a sú časťou veľkej rekonštrukcie cestnej siete Staré Bánovce, Nová Pazova, Vojka, Krneševce. Po ukončení prvej etapy, teda cesty do centra Vojky, sa bude pokračovať s prácami od diaľnice E75 po bazény v Novej Pazove. Harmonogram a dynamika prác budú záležať od viacerých faktorov a ide o veľmi frekventovanú časť, keďže v blízkosti je aj priemyselná zóna aj dve diaľnice. Tento projekt má celkovú hodnotu 980 miliónov dinárov a mal by byť ukončený v jeseni, čím staropazovská obec získa po 50 rokoch sieť kvalitných lokálnych ciest, hovorí predseda obce George Radinovič. Výrazným rozvojom hospodárstva v tejto obci za posledných niekoľko rokov je rozpočet obce stabilizovaný, obec nie je zadlžená a má možnosť plánovať projekty na ročnej úrovni okolo 2 miliardy dinárov, čo prinesie ďalší rozvoj tohto prostredia. Včera večer v Dome kultúry vo Vojke sa konala obecná prehliadka pôvodnej tradičnej tvorby. Zúčastnilo sa tu 9 speváckych skupín, dvaja solisti, ktorí prezentovali tradičné sriemske aj slovenské piesne. Medzi účinkujúcimi boli aj predstavitelia Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, ženská spevácka skupina Združenia staropazovských žien a solistka Anna Havranová. Podľa selektorky Dajany Kostičovej všetci získali možnosť zúčastniť sa na zónovej prehliadke, ktorá sa uskutočnila 11. júna v Starej Pazove. Ak máte čas zajtra večera, ak máte radi folklórny súbor Klasy, ktorý pôsobí už 30 rokov, pozývame vás na ich celovečerný koncert Krok za krokom. Ten sa bude organizovať pri príležitosti okrúhleho jubilea od ich vzniku. Vstupné je 300 dinárov. Pred koncertom o 19. hodine a 15. minúte bude v predsále otvorená výstava obrazov carving majstra Pavla Chrťana z Kysáča. Pozvánka do kina na Pondelok a útorok 6. a 7. júna v Starej Pazove sa bude premietať o 18. hodine 86-minútový animovaný film pre deti Pričej skrivenok rada a o 20. hodine film pre starších divákov. Ide o novú 96-minútovú srbskú komédiu Neigraj na Engleze. Vstupné do kina je 350 dinárov. Zajtra ráno od 7. hodiny pracovníci verejno-komunálneho podniku Čistoča budú realizovať akciu zberu nadrozmerného odpadu z domácností v Starej Pazove a Golubinciach. Ak máte doma nepotrebné veľké veci, ktorých sa chcete zbaviť, ako sú matrace, bicykle, menšie či väčšie spotrebiče, časti nábytku a podobne, odpad vyneste pred svoje domy do 7. hodiny ráno. Z podniku Čistoča upozorňujú, že tu nepatrí stavebný odpad. Apelujú na občanov, aby využili túto príležitosť, aby sa predišlo neskoršiemu vyhadzovaniu takéhoto odpadu zo strany jednotlivcov na verejné priestranstva, aby sa tak zabránilo vzniku divokých skládok.
30. poslednom kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina Omladina z Nových Bánoviec odohrá susedské derby s Fenixom 1995. Jednota v Starej Pazove uhostí Starý grad z Báčskej Palanky. Fenix sa pred posledným zápasom nachádza na druhom mieste v tabuľke, Omladina 5. a Jednota je 14. V rámci Vojvodinskej ligy skupina Juh Dunaj zo Starých Bánoviec privíta futbalistov Slogy z Erdevíka, Podunavac v Belegiši privíta klub Radničky z Novej Pazovy. Dunaj je v tabuľke momentálne na 14. mieste, Radničky u 8. a Podunavac na 2. mieste. A ešte Sriemska liga, Jadran, ktorý je na 3. mieste v tabuľke, bude hosťovať u Fruškogorcov a Sremac, ktorý je 5. v tabuľke, odohrá zápas v Popinciach. Všetky zápasy začínajú o 17:30. Víkend bude veľmi teplý, nebo polooblačné. V sobotu 23, miestami až 36 stupňov, jasno, sucho po celý deň, len z rána slabšia oblačnosť, vietor mierny, severozápadný. V nedeľu o pár stupňov menej, od 21 do 30 stupňov pribudne oblačnosti, ale bude pekne sucho a mierny vietor pocítime zo severu. Kto dnes a počas víkendu má dôvod na meninovú oslavu, dnes je to Bronislav, zajtra Diviš a Pravoslava a v nedeľu Mečislav a Laura. Piatkové správy končia, prihlásime sa opäť po víkende, majte sa pekne.